Videli ste. Chlapci, ja sa idem starať o svojich chlapov. A vy sa starajte o seba. Zane Chang tu není, takže mi je doslova jedno, čo urobíte s Mayerom. Nazdar, Kolumbínec. Takže ako sme sa dohodli? Pripravíme pre majora pasť. Ahoj, John! Akože nečakal som, že budem taký šťastný, že ťa vidím. Polícia, ani sa nejnite. Ste zadržaní pre podozrenie z neoprávneného obmedzovania osobnej slobody a ohrozovania so zbraňou. Collins sa zadržala polícia a môže za to Mayer. Ale dám ti radu, tak urob pomstu. Tak čo, Markus? Tá svadba stále platí o ten týždeň, áno? Dúfam, že si ma chceš stále vziať. Jasné, že platí. A jasné, že si ťa chcem vziať. Počúvaj, viem, kto zabil vtedy vášho chlapa. Viem, kto to je, aj kedy bude na tom mieste. Teraz mi pekne povieš, kto ťa poslal, aby si zabil Markusa. A kde sa práve teraz nachádza? Dobre, kľud. Nechcem problémy a nechcem zomrieť. Poslal nás Wyatt Scott a teraz sa nachádza vo Falconovej kancelárii. Mám si tam ísť po odmenu. Nebudem to opakovať. Kde sa nachádzajú všetci tvoji komplicovia? Ak nám túto informáciu povieš, budeš mať kratší trest a na súde to spomenieme. Ale ak budeš ďalej držať jazyk za zubami, tak si v chládku posedíš veľmi dlho, možno aj 20 rokov. Tak čo ty na to? Kurva, dobre. Poviem vám, kde sa nachádzajú všetci, ale jedno mi musíte sľúbiť, že všetci budú brúčať v chládku dlhšie ako ja. A sľubte mi, že Mayer si tam posedí aj 30 rokov. Dobre? Kto volá? To som ja, Salvador Luigi. Ako sa máš, Wyatt? Objednal si vraždu môjho dobrého kamaráta. A teraz si ideme po teba. Vieme, že si vo Falconeho kancelárii. Skrytý ako také prasiatko, ktoré čaká, kým ho vlci zožerú. Nemusíš sa báť. Už sme pred budovou. Ideme si po teba. Kurva, nech sa páči. Čakám tu na vás, vy ojebávači. Myslíš si, že ti na to skočím? Čo sa deje? Salvador mi oznámil, že už je dole pred budovou a ide si po mňa.
Dobre, chlapi. Náš hlavný cieľ je Wyatt Scott. Keby náhodou môžete dať dole aj toho Ching Pan Chua, či jak sa volá. Tak teda, poďme! Dobre, hýbte sa, pokračujeme. Takto sa mi to páči, chlapi. Teraz je tu to najťažšie. A to bunker, ktorý sa nachádza pod kanceláriou. Takže ja, John a Frank pôjdeme dole. Jack a Andreas tu zostanú. A budete nám kryť chrbát, keby náhodou. Tak, poďme! Hej, tak zlom ves, veľa šťastia. Dík, tebe tiež. Kurva, tí policajti nás dobiehajú. Mali by sme ísť do budovy. Ideme? Choď, ja ťa budem kryť. Nemáme moc na výber, tak choď.
Zdravím vás tu všetkých. Keďže sme sa tu stretli ako na rodinnej oslave, tak mám otázku. O čo vám ide? Zabili ste Markusa. A toto je pomsta. Presne tak. John má pravdu. Zdajte sa, chlapci. Luigi, vydrž to, pomôžeme ti, len to musíme ukončiť s tými stráčmi. Prosím, pomsti ma. John. Stoj! Doriti, došli mi náboje. Hej Luigi, si v pohode? Ty si ma normálne zachránil. Ďakujem ti veľmi, Luigi. Toto nestojí za reč, John. Stačila jedna rana a bolo po ňom. Teraz musíš ísť, John. Utekaj. Nie, pekne obidve odídeme odtiaľto. A rýchlo ideme do nemocnice. John, ja toto už nezvládnem. Mám pár sekúnd svojho života. A nechcem ťa zaťažovať. Tak vypadni rýchlo odtiaľto. Blíži sa polícia a hádam nechceš po zbytok svojho života stráviť vo väzení. Tak vypadni!